Priaznivé počasie umožnilo pracovníkom Baposu ešte niekoľko terénnych úprav. Do konca roka tak vznikli ešte dva asfaltované chodníky. Ten prvý vznikol medzi mestským štadiónom a kúpaliskom. Napája sa priamo na novovybudovanú cyklotrasu na Topianskej ulici. Bola to vlastne požiadavka hlavne mamičiek, ktorí tu chodili s kočiarikmi a tento chodníček prepojovací bol v takom stave, že došlo k zakopnutiu, nebol to rovný terén, takže vlastne z tej iniciatívy mamičiek hlavne to bolo spravené. Po vyrovnaní a povrchovej úprave sa položila vrstva asfaltu. Chodník je v nočných hodinách osvetlený. Sme aj nasvetlili chodníček, aby bol bezpečný aj večer. Podobne sa postupovalo aj na ulici Jána Švermu na sídlisku Vimbark. Bol tam vlastne pán dôchodca, ktorý vlastne chodí na, alebo pohybuje sa na nevalidnom vozíku a pre jeho bezpečnosť vlastne sme sa tiež rozhodli ešte využiť to obdobie a to počasie a spravili sme tam vlastne nový kryt na chodníček na Jána Švermu. Celkové náklady na pokládku chodníkov predstavujú sumu 8000 eur a sú financované z rozpočtu mesta. Verím, že vlastne tie chodníčky sa budú využívať tak, ako aj doposiaľ, ale sa budú bezpečné hlavne, aj ten chodník na Vimbarku bude plniť svoj účel. Obe chodníky sú zahrnuté do plánu zimnej údržby mesta.